kámo. Použijeme sa, ne? Opatrne. Jasné. Podľa mňa vieš, čo robíš, vieš, čo to auto robí. Ja ti budem diktovať. A poďme to dokonať. Robme si každý svoju robotu. Presne tak. Bude ľavá 2, zavrie 3, drž. Ľavá 2, zavrie 3, drž. 50. Ľavá 2, zavrie 3, drž. 50. Pravá 2, 30. Pravá 2, 30. A bude tam retardér ľavý. Retardér ľavý, vidíš ho? Retardér brzdí, retardér ľavý. 50. 50. Nebrzdí to. Ľavá 3 rýchla, otvorí. Ľavá 3 rýchla, otvorí. Ľavá 3 rýchla, otvorí. 50 a pravá 4. Pravá 4 do ľavej 2. To je ten retardér taký, vieš. Pravá. Ľavá 2. Pravá 6. Ľavá 2. Zavrie 3, drž. Zavrie 3, drž. 50. Pravá 1. Pravá 1. Do pravej 2. 30 a brzda retardér, tam bude ľavý asi rýchly. Tu na brzdí pomal retardér ľavý. A bude 50 retardér ľavý. Znova retardér ľavý. 20 a retardér ľavý rýchly, krátky. Ľava 2, 3, drž. Ľava 2, 3, drž. 50. Drž. 50. Cez horizont. Ľava 3, dlhá. Drž. 50. A bude prava 6, nereš. Tu je prava 6, nereš. 50. Prava 6, nereš. 50. Ľava 3, cez horizont. Drž. Poď moja, poď. Ľava 3, cez horizont. Drž. 150 a bude tam ľavá štvorka, tu nám máš ľavú štvorku, do pravej 5, pravá 5, do ľavej 6, ľava 6, 30, ľava 6, 30, prava 5 nereš, dávaj pozor na tú hmu, prava 5 nereš, do ľavej 2, ľava 2, no to je dobrá. Ľava 2, do ľavej 1, hneď bude prava 3, drž rýchla, prava 3, drž rýchla, No radšej ne. do pravej 2, cez horizont, prava 2 cez horizont, 150 a bude ľava 4 odboč, ľava 4 odboč, ľava 4 odboč, ľava 4 odboč, prava 9 za gumu, prava 9 za gumu, ľava 5 za gumu, otvorí, 30, prava 2, zavrie 3, prava 2, zavrie 3, prava 2, zavrie 3, drž, do ľavej 1, ľava 1, 50, cez horizont, 20 a bude ľava 2 cez horizont, drž, ľava 2 cez horizont, drž a 80, horizont a prebrzdi bude pravá štvorka, tu na 30, prava 2 zavrie 3 rýchla, prava 2 zavrie 3 rýchla, do ľavej 2, 80, retardér bude pravý pomalý, bacha naň, tuňa. Horizont cez ľavú 2, 50, ľava 1 zavrie 2 dlhá, ľava 1 zavrie 2 dlhá, 30 a bude ľava 6 odboč, ľava 6 odboč, tu na ľava 6 odboč, tam to bude v tej dedine, tu na ľava 6 odboč, prava 6, 20, ľava 4 za gumu, prava 2 do ľavej 3,
Do pravej 3-4 dlhá, pravá 3-4 dlhá, 50 a pozor, retardér bude hore, ten pravá 2, do ľavej 4, tu na pozor, retardér pravá 2, tu na pravá 2, do ľavej 4, do ľavej 4, do ľavej 2, zavrie 3, dlhá, a ľava 2, 20 a drž sa vľavo, tu bude ten retardér pravý, rýchly, drž sa vpravo, vľavo. Tu navíš ho. Prava 1, do ľavej 1, 50, prava 8 rýchla, prava 8 rýchla, 50, prava 2, do ľavej 3, prava 2, do ľavej 3, rýchla otvorí a hneď bude ľava 3, ľava 3 a potom znova ľava 3. Ľava 3, do pravej 3 rýchlej. Ľava 3, do pravej 3 rýchlej, prava 3 rýchla. Do ľavej 2, 30 a bude retardér ľavý, pozor, retardér ľavý. Tu nám vidíš. Kokot, zabrzdí. To už nechcelo vôbec. Pravá 2 cez horizont 30. Pravá 2 cez horizont 30, pravá 2 prebrzdí do ľavej 3, pravá 2 prebrzdí do ľavej 3, pravá 2, tuto tá ľavá trojka, pozor, možno rýchla a hneď bude ľavá jednotka, 40, ľavá 1, 40 a ľavá 2, 3, ľavá 2, 3 tu na, ľavá 2, 3 tu na, 60, ľavá 1, 50, ľavá 2, ľavá 2 a tuto bude pravá 2 cez horizont. A tuto bol ten retard, už je cieľ, pozor, prosím. No toto bolo zaujímavé, brachu. Už to nebrzdilo vôbec. Obávam sa, koľko sme strátili a obávam sa... Nestratili sme podľa mňa to. Či sme nedostali tam penalizáciu. Za hento. Lebo sme bez brzd, úplne sme bez brzd. Podľa mňa sme hodne stratili. Takých 30 sekúnd. Ale aj oni išli tady určite pomaly cez tú hmu, však tam bolo koľko vidieť. Jano porazil oného 31, 7-4 tu išli. Nestačí aj 7-20 chlapec, keby bolo.